Ahojte, tu je Kari a správy z Gimpla. Kontrola na našej škole nič nezistila. Poslancovi Rínovskému sa rúca plán a hľadá útechu v poháriku. Napadol Rínu, zbil ju a doslova vyšmaril z domu. Aj keď zatlkala, skúsený lekár správne odhadol jej modriny a navrhol jej azylový dom. Rína sa nakoniec zosypala, zverila sa s horkou pravdou psychiatričke a podala na manžela trestné oznámenie. Ten chcel za to Rínu inzultovať priamo na ženskom oddelení. Zdá sa, že pán poslanec prestáva celú situáciu zvládať. Mikyho otec si pomýlil náš štrajk v meste s procesiou a s Mikym opäť hrali svoju obľúbenú naháňačku cez balkóny. Mikyho prípad postúpili prokuratúre. Na tom už nezmení nič ani riaditeľ, ba dokonca ani pipetka, ktorá si s riaditeľom dala rande kvôli nášmu tajnému videu z Rínovských domu. Ale platonicky zamilovaný Dano videl všetko inak. Načisto mu to zlomilo srdce. Pomstychtivo zničil otcovi najlepší oblek a na karnevale, ktorý organizovala naša 3. B, bol za rozpoltenú bytosť. Chudák ani nezistil, že si vlastne konečne zatancoval s pipetkou, ktorú Sovová navliekla do zlatej masky a kostýmu Angeliky. A kým môj vzťah s Kikou sa sľubne vyvíja a Miky ho s Hanou vážne pokračuje, Angelika sa nakoniec zmenila na popolušku a Danovi zostala v rukách iba jej topánka. No, ty vyzeráš. Nazdar. No, nazdar. Poď. Bože. Chápeš to? Toto mi urobí. Toto mne urobí. Po tom všetkom, čo som ja urobil pre ňu. Chápeš? Všetko som jej dal. Všetko. Dom som jej postavil. Daj si pás. Serem na to. Daj si pás. Rozumieš, všetko má, všetko som jej dal. Záhradu má. Ale nemyslí na to, lebo ti hrabne. Ideme domov spať a hotovo. Nemyslí na to, sa ti povie, nemyslí na to. Však podala na mňa trestné oznámenie. No a kto jej zlomil ruku, ja? Sama si zlomila. Čo? Behla mi do cesty. Ale čo, to je jedno. Hodím ťa domov, dobre? Nemám auto. Ale nemôžeš ísť s autom teraz. Tu mi zastav. Nemôžeš ísť s autom, hotovo. Hej, tu, pozri, však tu je škola, tu mi zastav. Stoj, počuješ? Ja ťa zoberiem domov a hotovo, áno? Nie, ja sa musím prejsť, stoj! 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 Nazdar!
No. Čo? No to není Gimpel, to je ústav! Ja vám ukážem. Všetkých vás vyhážem! Čo si myslíte? Čo? Viete, kto som ja? Ja vám dám. Fuj! Počkaj. Tak vám treba. Vy, čo je? Vy, fuj! Čo je? Hej, chlapci, to som ja. Chcem hovoriť s veliteľom. Nie je tu. Ale ako to, že má vonku auto, a? Pán veliteľ sa vám nemôže venovať. Áno? No tak potom ja sa nemôžem venovať vám. Pán Rínovský, čo to robíte? Pred týždňom napadnutie manželky, potom ten incident v nemocnici a teraz toto. Vy ste strážmajster Abelovský. Nadporučík Abelovský. Chcete byť veliteľom polície Abelovský? Veliteľa už máme. Ja len raz pôjdem na polovačku a zajtra si na križovatke. Áno? Dobre, že ste prišli. Zajtra prepustia vašu manželku z nemocnice. A preto si vás tu na 48 hodín necháme. Kvôli jej bezpečnosti. Chcem advokáta! Mám svojho. Jedol si? Chceš čaj? Stále dúfam, že mi vysvetlí svoje správanie. Áno? Po toho karneválu, čo si mi zničil oblek, sa rozprávame ako idioti. Teda ja sa snažím komunikovať, ale ty stále áno, nie. Sa počúvaj. Ja som starší človek. Rozčúlim sa a trafí ma šlak. Vzal som ráno brigádu, ak nevieš. Ten oblek ti zaplatím. Že dovidenia! Beráno. Hanka, ty nevieš, čo je s Danom? Asi je zamilovaný. Zamilovaný? A čo s tým mám ja? Hanka, že nebudeš dlho. Jasné, Ujo, len chvíľku. No. Som zbalený. Čo ďalej? Salesiánsky kláštor ti pomôže postaviť sa na vlastné nohy. Budeš tam pomáhať skleníku
Dostaneš jesť a strechu nad hlavou, kým nezmaturuješ. Keď budeš niečo potrebovať, povieš, to máme v škole. To je všetko? Na štedrý večer môžeš prísť domov na sviatočnú večeru. To si dám radšej trecku v bufete! Nevážil si, čo tu máš? Ježišmária, nehúč! Asi som urobil nejakú chybu v tvojej výchove, za ktorú pôjdem do pekla. Je to aj moja chyba. Málo som sa mu venoval. Nenaučil som ho, čo je dobré. Počkaj, čo sa stalo? S Bohom, brácho. Vidíme sa v škole. Kúpila som čerstvé žemle. Don Bosco čaká. Kam ideš? Preč. Don Bosco? Dobrý. Dobrý. Miky, čo ideš na Mondivris? No, tak nejak. Ahoj. Ahoj. Prečo ja musím vždy chodiť do školy sám? Ahoj. Dovi. Ahoj. Ahoj. Kam ideš? K Salesianom. K Salesianom? Teda aspoň foter si to tak myslí a ešte jeden svätý, ktorý je mimo dediny. Stalo sa niečo? Po škole ťa vezmem na perifériu Senca. Čo ty na to? Bývajú tam Ukrajinci. Každopádne lepšie ako u teba na stanici. Sestrička? Môžete podať telefón doktorovi Zacharovi? Na sále? Stále? Ďakujem. Guten Morgen. Ale. Herr Langer. My sme sa presťahovali. Ruhe, bitte. Viem, že ste sa určite veľmi potešili, keď ste sa dozvedeli, že dávam výpoveď. Ale keď som si uvedomila, ako hlboko by klesla úroveň nemeckého jazyka na tejto škole, tak som si to rozmyslela. Jazyk Goetheho si nezaslúži, aby ho prznili. Nicht wahr, Lechner? No, bitte schön, Herr Lechner. Porozprávajte nám niečo o svojom obľúbenom športe. Gut. Der Eishockey... Das. Das Eishockey ist ein fantastischer Sport. Ruhe, bitte. Ich liebe Eishockey. Teller do riaditeľne. Ale pán školník, máme predsa hodinu. Netých. Na gut, aber schnell. Also, Herr Lechner, ein fantastischer Sport? Ja. Fantastische? Ruhe, bitte. Nein.
Ich schreibe Ihnen eine 5. Ďalej. Tak tu ho máme. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. To sme to dopracovali. Keď chcem hovoriť s vlastným synom, musím si ho predvolať do riaditeľne. A čo, ak syn nechce rozprávať s otcom, ha? Ale my musíme spolu hovoriť, Dano. My bývame v jednom byte. My nemôžeme na seba štekať ako takí psi. A navyše vôbec neviem, o čo ide. To, že si mi zničil oblek, nech sa páči, zabudol som. Ale hovorme spolu ako dospelí ľudia. O čo tu ide? Je mi z teba zlé. Mama je mŕtva len rok a ty už si nahňaš novú žensku, že? Navyše by ti mohla byť dcérou. Dcérou? V sojovej múčke sa nachádza enzym ureáza, ktorá katalizuje rozklad močoviny na amoniak a oxid uhličitý. Do skúmavky dáme 2 až 3 kubické centimetre močoviny a miešame. Stále miešame. Prečo nepracujete? Čo je? Nevoniam vám? Naopak, voniate. To ma teší, ale radšej pomôžte dievčatám. O niekoľko minút zacítime charakteristický zápach amoniaku. Máte dobrý parfém. Na to berie? Do niektorých parfémov vraj miešajú feromóny a špeciálne na to berú starší muži. Keď už máme teda tie základy biochémie, nemohli by sme sa učiť o tom, ako balíte chlapov? Choďte za dvere. Choďte za dvere, som povedala. Vypadnite, máte neospravedlnenú hodinu. Pani profesorka, prepáčte. Môžem ísť za Danom? Dano, čo si, magor, alebo čo? Pipetka sedí v labáku a reve. A tak je treba. A čo vošlo do teba? Chodí s mojím fotrom, chápeš? Počkaj, ty si sa zaľúbil do macochy? Ojdy pak, jak vyšitý. Pán Lechner, čomu vďačím za vaše zavolanie? Pán riaditeľ, ja si iba myslím, že pokiaľ sa vám to do školy ešte nedonieslo, ide o nášho spoločného známeho, pán poslanec Rínovský. Viete, je to veľmi nepríjemné. Pokojne hovorte, neviem, čo máte na mysli. Hovoril som mu toľkokrát nepiť. Zadržali. Je obvinený z týrania vlastnej ženy. Našej kolegyne. To mi je ľúto. Ja viem, vy ho nemusíte, chápem. No ale hrozí mu prokurátor. Prokurátor? Zbil ju. Taká kariéra a takto si to pohnojil. No, myslím si, že by ste to mali vedieť. Áno. Som vám veľmi zaviazaný, toto je cenná informácia, pán Lechner. A čo ten môj chalanisko? Poslucha? Tvrdo na ňo. Tvrdo, pán riaditeľ. Nemajte strach, to je v poriadku. Tak ja končím. Pán Lechner, ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Ale to skutočne nestojí za reč, pán riaditeľ. Keby ste čokoľvek potrebovali, zavolajte. Áno, ďakujem. Dovidenia.
Ale ty si to nevidel. Bolo to hrozné. Ja to už nevydržím. Neviem, čo mám robiť. Dobre, a čo? Dobre. A ja teba. Chýbaš mi. Áno, a ja teba. Tak zavolám ti potom ešte, dobre? Ja neviem, čo sa stalo, ale mali by ste Danovi povedať, že máte snúbenca. Aby nevyviedol zase nejakú hlúposť. Že nejakú vyviedol, je vidno na vás. Vyzerám až tak hrozne. Nemusím byť Agáta Christy, aby som videla, že sa niečo stalo. Prosím vás, nemáte tie višne v čokoláde? Rezerva. Joj. Ďakujem. Prosím. Áno. Áno. Dámy, prepáčte. Potrebujem nutne vašu pomoc. Čo sa stalo? Urazili váš syn. Ja ho roztrhnem ako žabu. Už týždeň vyvádza ako besný. A je to pravda, že vám roztrihal váš najlepší oblek? Ale to je všetko nič proti tomu, čo som sa práve teraz dozvedel. Ide o profesorku Rínovskú. Musíme ísť do Bratislavy. Všetko si povieme v aute. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý. Ďakujem. My nie sme utešovací výbor. My sme ti prišli pomôcť. Informoval som sa v azylovom dome. Zajtra vás príjmu, Marík. Pomôžem ti odsťahovať sa. Ale On je zadržaný. Pokojne sa môžete zbaliť a odísť. Kľúče máte na polícii. Zastavíme sa tam. na noc nemôžem ísť domov. Nezvládnem to. Ale tak pôjdeš ku mne, dáme si spolu večeru a ráno ťa Petra presťahuje. No. Zajtra mám výlet s tretiakmi, ale nevadí, zariadím si to. Pošleme tam niekoho suplovať. Uvidíš, všetko bude dobré. Ďakujem. Да, мы стоим около общежития. Да-да-да, мы тебя тут ждем. Ты въедешь вовнутрь, да, поедешь постоянно прямо. Угу. На первом повороте повернешь налево, да? Ага. Ну, когда ты повернул налево, ты пройдешь еще постоянно прямо, там где-нибудь, не знаю, 200 метров или как-нибудь так. Да, там следующий поворот. Ты на этом повороте повернешь налево и едешь постоянно прямо. Угу. Ты видишь это? Да, да-да-да. Там мы тебя ждем, ладно? Все, хорошо. Давай, пока. Ako na konci sveta. Vieš čo, počkaj ma tu. Alebo poď radšej so mnou.
Budeš jesť? Nemám chuť. Mala si niekedy niekoho rada, kto bol od teba o dosť starší? Otca, ale veľmi. To sa asi nepočíta, že? Našiel si novú ženu, len o pár rokov staršiu ako ja. Vieš, ako mi vtedy bolo? Mala som novú sestru, ale otca som stratila. Stretávate sa? Raz do roka zavolá. Prečo si to urobil, Pipetke? Všetci sú teraz na teba naštvaní. Aj ty? Ja nie. My sme rodina. Ja som len rada, že ťa mám. Tu už vonia kapustnica. Tak ako deti? Vážne to už vonia ako kapustnica? Ešte len nacvičujem. Krásne. Nádherne. Toto je oficiálne prehlásenie. Oficiálne vyhlasujem, že žiadnu ženu nemám, ani si nehľadám. S profesorkou Piterovou sme sa stretli iba raz v kaviarni, lebo mi hovorila o tých záberoch, ktoré ste natočili s Karim o tom posrancovi. Veľmi ťa chválila. Teda, stretli sme sa tam iba preto, aby sme pomohli Mikimu. Toto je pravda. Ber ju alebo nie, viac ťa presviečať nebudem. Dano, veľmi si želám, aby si bol v živote šťastný. Mimochodom, Pipetka má snúbenca, ktorý študuje v Prahe. Na jar sa budú brať. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Vianočná už bude lepšie. Vy ste ešte tu? Nemáte ocot? Ocot? No, potrebujem jednu fľašku octu. Fľašku octu? No. Fú, no, ja som idiot. Ocot. Magor. Úplný magor. Ribbons high. I don't ever wanna get old, never wanna die. And she and steady rain out to drive us all insane. Nearly lost a few head up in the pines. The night some of the boys get to talking up their girls back home. I tell them none's as fine as mine. The old chaplain saying, come morning we'll break the rage. We're pushing hard now for
for the plane. Nestratili ste ocot? Ja? Ocot? Nie. Ale vypadol vám, nie? Nie, kde by sa tu preboha vzal ocot? Vy ste vážne cvok? Viete o tom? Pozrime. No tak, viete, niekedy sa víno zmení na ocot, no. Nepoužívam Windows, všetko robím v Linuxe. Vy poznáte Linux? Ja ho učím. Takto si teda môžeme vymeniť octy. Vy? Áno, No ale veď vy ste mali byť predsa. to je kamarátka. Prečo sa nestretnem s niekým, kto sa mi nebude páčiť, nie? No to teda bolo vtipné. Tak ma môžete pozvať na večeru, ak mi prezradíte, prečo preboha ocot. Ja, no tak viete, no tak ja si čeknem kuchyňu a potom zistím, že čo mi chýba. Eva, mali by sme sa porozprávať. Dnes ide 3. B dobiť Bratislavu. Aby sme to nemali jednoduché, dostali sme dozor až 3 skúsených pedagógov. Pán profesor Damián. Áno, prosím. Ako ste sa pripravili na dnešný výlet? No, tak ráno som si dal poldiazepamu, takže som skutočne pripravený na všetko. Zvládnem napríklad s úsmevom aj to, že, a o tom nepochybujem, tajne navštívite niektorý bar. No ale pán profesor, tak výlet je o poznaní však. Ako telocvikár mám veľmi slušnú kondíciu a dobehnem a vyfackám každého, kto polezie do baru, jasné? Králik. No tak, ďakujem. To bol veľmi presvedčivý argument. Tak to boli naši strašní anjeli, strážni anjeli, pán Dogáň a pán Damián. A tuto máme jednu účastničku výletu. Čo? Ja sa teším na slobodu zvierat. A nie len ja, ale aj polka triedy. Ideme sa pozrieť na ich prácu. No nič proti nemým tváram, ale tá intelektuálnejšia polovica triedy ide so mnou do galérie. Citlivosť k prírode patrí k intelektu. Ale nemôžeš porovnávať barokový obraz so štekaním frustrovaných psov. Dobre, slečný, toto nebudem točiť. Dobre, tak prestaňte, lebo to vypnem. A zapnem to až na pipetku. Práve to začalo byť zaujímavé. A okrem toho dúfam, že ty ideš do galérie. Samozrejme. Aby som nezabudol, slečná profesorka Peterová nepôjde, volala, že čo si má. Takže vôbec nepríde? Nie, nie. Škoda. No tak pardon, a to my dvaja vám nebudeme stačiť. Ale samozrejme. No veď preto. Tak nastupujem, pánstvo. Po včerajšku. Dáme blbec. No, si rád, že aspoň raz si není blbec ty, čo? Dobre, poďme. Ideme. Ja nemala si zobrať paličku, budete veľa chodiť. Babi, to zvládne. Dávaj na seba pozor. Prosím ťa. Ahoj. Nie, že pôjdeš za tým doktorom. Neboj sa, nepôjdem. Ja to nejak rozdýcham. Dobré ránko. Dobré ránko. Čau. Ste 4 na izbe a máte jedny sprchy. A vieš, koľko chcú za preležaný matrac? 15 €. Tak choď k tým Salesianom, nie? Ani bohovi. Teraz v Bratislave zarobím nejaké peniaze. Nebude z toho prúsa, že? No, neboj sa, zlatičko. 10 €. Ďakujem, babi. No, ahoj. Ahoj. Dobré ránko.
reach your itch, you want to play with dynamite. If you want to do your heart on sight, here's your chance. One glance at Georgia, man. Pán kolega, prosím ťa, spočítaj. Ešte jeden chýba. Nič viac si neberieš? Len to, čo som si kúpila sama. Prosím ťa, len to tričko, tie šaty mi kúpil on. Strašné. Tigrica. Nič od neho nechcem, len aby mi dal pokoj. Bojím sa, čo bude, keď ho pustia. Nemôžu ho tam zadržiavať dlho, nie? Asi nie. Ale v azylovom dome budeš v bezpečí. V bezpečí budem 100 kilometrov od neho. Vyzeráte tam taký šťastný. Bola som veľmi naivná. Mám rada senec, ale nemôžem tu ostať. Ako sa pozriem ľuďom do očí. Ale ty sa nemáš prečo hanbiť. On má mať strach. Je to vonku. A všetko bude dobré, neboj sa. Ďakujem. Poď. Taxík stále čaká. Ja... Niekde tu majú už kopy snehu. Myslíš, že to bude stačiť? To čo je? Som vyrobil pipetke. Za ten trapas. Molekulový model srdca. Ty si fakt magor. Poteší sa? No, myslím, že dostane oxidačno-redukčnú reakciu s hydrolízou dohromady. Aha. Náhodou. Košele a kravaty som stiahol z fotrovej šatne. Plus 500 z mojej kreditky. 500 €? Kokos, musí ti stačiť, nie? Ty máš všetko? Tu. V pohode, neboj sa. Čo je? Čo sa deje? Všade vidím mamu. U nás sa krádnuť nebude. Ale ja som si chcela kúpiť ženu. Pusti to! To je môj vozík. Už aj to pusti. Ja tam mám 50 centov. Čo chceš?
Ja nikdy nekradnem. Ja som nikdy nekradla. Zavolám policajtov. Ty som kradla, tak sa podri. Ty som kradla. Dobre, nekradla si. Chceš to aj na papieri? Ešte dostanem blchy. Obleď sa a zmizni. Počúvame. Tí, čo idú do Slobody zvierat, idú so mnou a tí, čo idú do galérie, idú s pánom profesorom. Poďme, prosím, nazdar. Majte sa. Ahoj, Kiki. No poď, Kapčák. Padaj. Ahojte. Dobrý. Ahoj, Dano. Pekný výlet. Aj tebe. Poďte, chalani. Hanka. Poďme. To je sranda v tejto kase inak. Čo to je za polievku? Aká je? Gulašovú si dám. Bude vám chutiť, stojčne. Kde máte aj silovi? Poď, dáme si Na každého vyjde. Dojde chlebík. Doše, 2 dostane. Ale no, všetky Dajte do pránu. ale každému sa ujde. No, poď, prosím ťa, poď. Dáme polievku. Chlebík. Alternatívci, toto by mohli robiť aj u nás. Čo mi daj? 2 mi daj. Aspoň 2 mu daj. 2 mi daj. Bojte sa, je dostatok. Pre všetkých. Dobrý deň, ahojte. Vy ste bratislavská alternatíva? Tak kto vás organizuje? Sami sa organizujeme. My sme samoorganizační. Aha. To by sa malo robiť aj u nás. No, tak to môže zorganizovať. Keď toto vidím, tak ma napadol výrok istého staročínskeho filozofa. Tí, ktorí dávajú, majú všetko. A tí, ktorí odmietajú dávať, nemajú nič. Hanna, ty si také bezdomovectvo zažila, čo? No to bolo fakt citlivé, Kristýna. No tak ty niečo hovor o citlivosti. No tak. Vie niekto viac o aktuálnych výstavách? Hej, František Drtíkov fotografia a potom nejaká holandská renesancia. Je tam aj Rembrandt a holé baby. Necenzurované akty. Fajn, pán Sú, poďme, dáme si to po nábreží, cez Nový most. Času máme dosť, galériu otvárajú až o 10:00. Poďme. To si aj zarimoval. Času máme dosť. Kde je Hanna, hej? Hanna! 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 Mami, kde si bola? Haninka, ja musím ísť. Ja sa vrátim. Dobre? Mami, hľadala som ťa 3 mesiace. Dala som to aj na políciu. Na čo na políciu, prosím ťa? Potrebujem oddych. Vieš? Ja potrebujem trošku rozmýšľať a potom prídeš. Budeme bývať spolu. Bývať? A kde? Prosím ťa, mohla by si mi kúpiť žemlu? Samoobsluhe, kúpiš mi žemlu? Mami, musíš ísť so mnou. Nie. Vieš, potom sa vrátiš, budeme bývať spolu. Anika, vieš čo, potrebujem, aby si mi kúpila žemlu. Žemlu. Musíš ísť so mnou, musíš sa liečiť. Ale nie, ja len potrebujem, aby si mi kúpila žemlu.
Michu! Mami, počuješ ma? Teta. Mami. Hani. Bola som zvyknutá, že sa o mňa nestará. Ale som nečakala, že to príde tak skoro. Teda nečakala som to vôbec. Mala si obrovské šťastie, že si ju našla. Ide zima. Ten Miky stále nezdvíha. Vy ste od tej pani? Hej. Tečie infúzia, je dehydratovaná, zanedbaná. Môže mať tuberkulózu, ale hlavne potrebuje psychiatriu. Psychiatriu? Musí sa liečiť zo závislosti. Vy ste syn? Ja dcera. Hľadali sme ju asi mesiac. Bola stratená. Nemá pri sebe doklady, kde je miesto trvalého bydliska. V Košiciach. Potom sme sa presťahovali. Je poistená? Rád by som vám pomohol, ale zajtra ho budeme musieť premiestniť podľa miesta trvalého bydliska. Ak vôbec budú chcieť. Typické. Hovorte to tým, ktorí nastavili tento systém. Takýchto prípadov je v Bratislave strašne veľa. My ich umyjeme, dáme nevyhnuté lieky, nakrmíme, stabilizovaných prepustíme a o mesiacu tu zas. Nemáme na to prostriedky. Nebojte sa, nebudeme vás obťažovať. Dovidenia. Ďakujem. Kretén. Veď jej pomohol. Neboj sa. Ja to tak nenechám. Tati, našli sme ju. Našli sme Haninu mamu. Ja vás tu viackrát nevidím. Báli sa nás. Nefandí si. Jasné, nevidel si, jak sa spehli, keď si začal vyhrávať? Počúvaj ma, týmto sa dá regulárne živiť. Mal som šťastie. To bol systém, nezahováraj, systém to bol. Normálne neverím, toľko prachov. No, a nemáme nič. Mohli sme byť balí. Ani? Kde si bol? Jau. Vieš, aké som mal nervy? Padaj. Opäť posledný. Miky s Hanou prídu vlakom, nemáme ich čakať. Sú v nemocnici aj s Danom, ale ako nič im nie je, ale Hanina mama. V poriadku, Juraj, v poriadku, my to už dávno vieme. Dobre, sme všetci? Álo, pýtam sa niečo, sme všetci? Áno. Dobre, že Pipetka nešla, lebo by sa zbláznila. Nuž vážený, výlet síce bol dramatický, ale nakoniec sme všetko stihli. Galéria bola výborná, no a čo útorok? Aha, super. Viete o tom, že sú psi, čo neznášajú telocvikárov? Pán šofér, môžeme. Odprevadíš ju? Ešte si chcem čosi vybaviť. Jasné, neboj sa. Ak by sa pýtal otec, hneď som späť, dobre? Čau. Drž sa, ahoj. Majte sa. Fakt je v pohode?
escape on the brink of self-destruction. Let's play panic. Broken glass inside my head.